Volám sa Valerij Nikolevič, 62 rokov. Takmer 40 z nich prešlo v Jakutsku v tajge. Najprv ako poľovník, potom lovec, podnikateľ. Službu som opustil pred 10 rokmi, ale zvyk vstávať pred svitaním a kontrolovať stopy mi zostal. Najmä v zime, keď sa všetko okolo utíši a bez zhonu môžem prechádzať v známych trasách. Posledné roky žijem sám. Dom je drevená chalupa s kachľami. Od cesty je to 2 dni na snežnom skútri. Spojenie je len cez rádiostanicu. Potraviny nakupujem raz za sezónu. Zvyšok úlovku, ryby, mäso, huby. Tajga živí, ak ju nenahneváte. Niekedy zavítam na staré hranice, pozerám, či sa nezrútila strecha, či sa tam niekto nedostal. Väčšina už bola dávno opustená, len myši a sovy si ich obývajú. Ale nie je to prázdne. Tak či onak je to moje. Túto zimu som sa rozhodol prejsť jeden starý zimník. Trasu som poznal od 90. rokov. Vtedy som ešte sprevádzal kontrolu poľovníckych chatiek. Odvtedy tam nikto nešiel. Cesta nie je blízka. 3 dni cez hlboké úseky, kde predtým stáli dočasné chatky, postavené ručne z modrinového dreva. Vtedy mali na starosti poľovnícke hospodárstvo, teraz sú len v pamäti a starých záznamoch. Nezhromaždil som sa hneď. Niekoľko týždňov som nosil myšlienku. Dôvod je jednoduchý. Musel som skontrolovať vybité kamery na potoku pre síkorky. Po ceste práve išiel starý zimník. Vzal som si pušku, mapu, pár suchých racionov, termosku s čajom, zápalky v krabičke od zápaliek. Spal som v chatkách, kde prežili, kde nie, v stane. Počasie bolo stabilné. Cez deň do 15 stupňov, v noci do 25. Sneh bol suchý, chrčal. Prvý deň som šiel s istotou. Poznal som trasu z pamäti. Zastavil som sa pri potoku Tolovka, kde predtým stávala zimná chatka. Teraz z nej zostal len drevený obrys v snehu. Vedľa ležala plechová pokrývka od pece. Na okraji hrdza. Zapísal som si do zápisníka. Stanovište je zničené, patrí k rozobraniu. Staré zvyky sa nezabúdajú. Večer som sa usadil v stane, rozdúchal som oheň, privaril čaj, jedol som konzervu s krekrami. Nad hlavou nebolo počuť ani zvuk, dokonca ani šuchot vetvičiek, len praskanie polien a šuchot vetra v borovici. Zaspal som skoro, únava sa dala cítiť. V hlave sa mi točilo zaujímavé, či je ešte chatka Orlie na svojom mieste. V 98. roku som tam prespal. Vtedy ešte pec fungovala. Ráno som vyrazil skoro. Sneh začal pripadať, ale hĺbka ešte umožňovala ísť na lyžiach. Prešiel som pár kilometrov po koryte. Na mape nebola žiadna značka. Všetko bolo biele. Len starý krížik, ktorý som postavil pred 30 rokmi. Zimovisko číslo 3. Chcel som skontrolovať, čo z neho zostalo. Nebolo isté, či prídem, ale chcel som ísť. Druhý deň začal bez zvláštnych prekvapení. Noc prešla pokojne. Teplota sa držala okolo -15. Pec v stane som kúril 2-krát. Pred úsvitom začal pripadať jemný, sypký, suchý sneh. Nezostal na vetvách, ale rýchlo zakrýval stopy, preto som šiel svižne, nestrácal som rytmus. Lyže sa klzali ľahko, snehové záveje sa neprepadávali. Vzduch bol hustý s chrumkaním. Od 7. kilometra začal výstup k priesmiku medzi Medveďom a Suchým prameňom. Miesto je hlboké, také, ktoré aj skúsení lovci sa snažia obísť. V lete je tu močiar, v zime snežná pasca.
Šiel som po zimníku, starej ceste, kde sa každá hrbolček a obrad uložili do svalovej pamäti. Urobil som si prestávku pri spadnutom jedle, prehodil plášť do stanu a zapálil si. Okolo bola tichosť. Iba ihličnatý les sa kýval od nárazov vetra. Kým sa blížila 4. hodina, keď slnko začalo klesať za hrebeň, narazil som na zvláštnosť. V nížine medzi dvoma jedlami som zachytil vo vzduchu jemný zápach Harryho. Poznám tento zápach. Nie je to zápach ohňa ani dym z listov. Taký prichádza z dobrej pece, keď sa kúri suchým lístím. Teplý, ostrý. Zadržal som dých a pozrel som sa cez hmlistý sklon. A naozaj medzi kmeňmi asi 100 metrov odtiaľ sa sotva viditeľný pruh dymu zdvíhal vertikálne. Zastavil som sa. Najprv som si pomyslel, že to môžu byť lesníci, ale tieto oblasti nie sú obsluhované. Spojenie tu nie je a najbližší strážca je asi 3000 metrov na sever. Turistov som vylúčil hneď. Tu sa bez prípravy neprejde ani v lete, ani v zime. A na satelitných snímkach, ktoré som kontroloval pred odchodom, bola len pustatina. Pristúpil som opatrne, aby som sa nedostal na otvorené. Lyže som si dal dole asi 100 metrov, šiel som na obchádzku. Terén bol známy, ale niečo nesedelo. Pamätal som si, že tu bolo opustené zimovisko so zhnutým, prepadnutým strechou. A teraz sa cez hmlu objavoval silueta chatky. Rovné steny, strecha s komínom, dokonca aj schodisko bolo vidno, nepadlo, nie je opustené, ale čerstvé. Prislúchal som k stromu, vytiahol ďalekohľad. Chatka stála v dolinke, tesne vtlačená do svahu. Strecha bola pokrytá ruberoidom, ale guľa bola čerstvá, bez známok šedosti. Komín bol plechový, dym stúpal rovno. Pri schodisku bolo vedro na háku, ako sa to robilo kedysi. Zdalo sa, že všetko je jednoduché, ale prečo tu na mapách nič nie je? Dokonca ani v archívnej správe z roku 78 tento objekt nie je. Ako prvé som si zaznamenal súradnice na navigátore, potom som sa ešte raz rozliadol. Okolo bolo ticho. Žiadne stopy, žiadny zvuk, iba sotva viditeľná para z komína. Vietor sa nakláňal mojou stranou, takže zápach bol neomylný. Neostávali žiadne pochybnosti. Chatku kúria práve teraz. Chcel som ustúpiť. Mal som zvláštny pocit, ako by niekto vedel, že sa objavím, a aj tak sa pripravil. Nie náhodou, ako by čakali, ale nie dnes. Také sa stáva v tajge. Niekedy cítiš, že si cudzí, aj keď miesto poznáš od detstva. Ustúpil som za jedľu, sadol si do tieňa a dal si čas na premýšľanie. Zostávali 2 hodiny do tmy. K najbližšej značke na mape bolo asi 5 kilometrov bez záruky, že tam sa zachovala zimovka. Rozhodol som sa priblížiť. Chcel som sa len pozdraviť, pozrieť im do očí. Ak tu žijú, znamená to, že vedia, že cudzí sem nemajú byť. Pristúpil som z južnej strany, snažiac sa neprasknúť. Sneh ležal rovno, stopy boli hlboké. Na prahu chaty bola dvere pootvorená. Zvnútra prúdil teplý vzduch, voňalo to zemiakmi a ihličím. Dvere zaškrípali, keď som sa ich dotkol rukou. Škrípanie nebolo hlasné, ale ostré, ako v starých skladoch. Známy zvuk, nie falošný. Vo vnútri chaty bolo teplo, ako by majiteľ práve pridal poleno. V rohoch ležali ven z sušeného jalovca, na parapete banka so soľou a kus plachty podriady. Krok som urobil dnu bez zbytočného zhonu. Podlahy boli zo starého dreva, ale bez škriabania, tesne opravené. Zdalo sa, že všetko je hotové nedávno, ale akoby s ohľadom na štýl, tesaný trám, staré úchytky na skrinke. Okenné sklo s bublinkami.
Takéto sa robili v 60. rokoch. Ruská pec postavená z šamotu. Na komíne teplo ako v saune. V liatinovom hrnci na sporáku bublal vývar. Noodles, zemiaky, trochu cibule. Všetko jednoducho poľovnícke. Na stole stála kovová hrnček s emailom, na okraji trochu odretá. Vedľa nôž, chlieb, soľ. Ako by niekto vyšiel na potrebu a mal sa vrátiť každú chvíľu. Ale stopy na prahu neboli. Sneh bol čistý, ani vtáky si nesadli. Také sa nestáva. Aj keď človek odišiel nedávno, zostala by stopa odpadkov, škvrny popola, ošúpaná kôra pri východe. Ale tu nič. Zložil som rukavice, posadil sa na lavičku pri stene. Na operadle ležal počiarkovník, každých 1,5 až 2 hodiny som sa prebudil a počúval. Zdalo sa, že v diaľke praská sneh, jemný šum, ako by niekto prešiel okolo a zmizol. Ale za každým, keď som vyšiel s čelovkou, okolo bola prázdnota. Ráno som sa vydal po ceste späť. Chcel som sa uistiť, že chata sa mi nezdala. Bolo dôležité dokázať si sám, že nezačínam strácať orientáciu. Priblížil som sa k poludniu. Dym z komína stúpal rovno. Na závejoch nové stopy. Niekto vyšiel po drevo, vrátil sa. Vedro na háku bolo plné, vo vnútri opäť voňalo polievkou. Tentoraz boli dvere otvorené do Korán. Zaklopal som na zárubňu. Môžem? Pod dnu počul som známy hlas. Anna Ilejnišna, tak sa nazvala, povedala to jednoducho, ako by sme sa poznali dlho. Určiť vek bolo ťažké. Zblízka sa zdala mladšia, než na predchádzajúci deň. Alebo som ju jednoducho včera dobre nevidel. Opäť mala na sebe kabát, papuče, vlasy pod šatkou, ruky popálené, také, aké sú od pece. Ale držala hrnček pevne, bez triažky. Polievka včerajšia, dnešná. Zemiaky, huby našla v zásobách. Môžeš ešte ochutnať? Odmietol som. Ona mlčky naliala sebe, sadla si naproti. Tvoja chata je teraz moja. Predtým to nebolo podstatné. Vybral som starú mapu z 80. rokov, ukázal miesto, kde sme teraz. Tam bola prázdnota. Žiadne značky, žiadne stopy stavieb. A tu? Spýtal som sa. Podľa dokumentov biele miesto. Nebola prekvapená, vzala mapu, študovala ju, otočila na svetlo. Nuž a čo? Na mnohých mapách nie som. Prečo? Odpovedala nie hneď. Položila hrnček, trenula si prsty, pretože vtedy mapy robili pre nadriadených a ja nie pre nich. Jej vety boli krátke, bez vysvetlení. Severné konce, tamojšie staré. Tak to má byť. V slovách neboli žiadne emócie, žiadna radosť, žiadny strach, žiadne prekvapenie z toho, že som prišiel, ako by to malo tak byť. Na stene starý portfóly na háku z koženkovej, sovietskej s mosadným zámkom. Na viečku ošúchaná emblema, kladivo a kružidlo. Geologický prieskum, upresnil som, hoci ona včera sama o tom hovorila. Prikývla. 78. Severná skupina. Šur, potom posun a potom som ostala sama. Cítil som, že niečo tu nepasuje. Príliš dobre sa usadila. Žiadny strach, žiadna potreba komunikovať, len rovný život a tichá akceptácia prítomnosti. Ako by to bola jej zem a ja len okoloidúci. Na rozlúčku mi dala kus chleba a zabalila ho do šatky. Povedala, choď ďalej, tu niečo počítať. Všetko už je spočítané. Vyšiel som za prach, otočil sa.
Ona zavrela dvere, nebuchla, nezamkla, len ich prikryla, ako by to malo byť navždy. Na ceste späť ma mráz prenikal pod počiarkovník. No na žiadnej mape ani v jednom hlásení toto miesto neexistovalo. Na kordón som najprv zapol starý notebook. Internet tu nie je dostupný, ale existuje databáza map, aktualizovaná cez satelit raz za niekoľko mesiacov. Snímky sú prevažne meteorologické, ale niečo sa dalo pozrieť. Vstúpil som do archívu, porovnal som súradnice bodu s poslednými snímkami za december. Na fotografii je obyčajná dolina, rovná, bez stavieb, ani tieňa, ani dymu, ani v lete, ani na jeseň. Našiel som v skrini priečinok s výstrižkami, staré topografické listy, prehľady zimných ciest, hlásenia za 80. roky. Boli tam aj prehľady s aktmi prieskumov kordónov. List z 1986. Zimná cesta je označená. V jeho oblasti sú 3 dočasné stavby, ale podľa kilometrov sa nezhodovali. Tam, kde stála chata Anny Linišny, bol len prázdny štvorec. Žiadne poznámky ani ako miesto státia. Zavolal som do lesníctva. Služobná rádiokomunikácia fungovala s výpadkami, ale podarilo sa mi porozprávať s Vasiliom Tichonovičom, starším inžinierom. Pracoval tu ešte v 90. rokoch. Spýtal som sa na starú chatu v doline medzi pramenmi Suchým a Medvedom. Tam bolo vždy ticho, povedal. Zimná cesta šla viac doľava po chrbte a v samotnej nížine boli len močiare a bažiny. Tam ani zvieratá zriedka chodia. Čo? Narazil na čo? Stavba, ktorá sa podobá novej, ale je pod starinu, topí sa. Sú tam stopy života. On na chvíľu stíchol, potom ticho povedal, Valerij Nikolajevič, skontroluj, možno sú to staré zvyšky lesnej ťažby. Hoci je to všetko zvláštne. V tom štvore nechodili ani geológovia. Miesto bolo vždy biele. Nie len na mapách, v prehľadoch nikdy neexistovalo. Povolenia tam nedávali. Sám som sa tomu venoval. Prečo to bolo tak napísané? Zóna obmedzeného prístupu. Bez povolenia cény sa nesmelo navštevovať. Nikto nevedel, čo tam je a nikto sa do toho nehrnul. Iba raz v 81. priletela helikoptéra s skupinou z Enisejského riaditeľstva. Potom ticho. Poďakoval som. Odpojil som sa. Zapísal som súradnice, urobil kópiu mapy s poznámkou neoverené, sadol som si, nalial čaj, otvoril časopis, začal som stručne písať podľa dátumov s faktami. Trasa, vizuálne pozorovania, popis stavby, prítomnosť ženy, absencia objektu na mapách. Hlásenie bez emócií, ako nás učili. Ale vo vnútri sa všetko nedalo zložiť. Ak chata existuje, kto a prečo ju postavil? Prečo tak, aby vyzerala staro, ale bola nová? Prečo nie sú stopy na satelitoch a blízko všetko vyzerá ako múzejný model, ale s horúcou polievkou? Rozhodol som sa, že je potrebné zistiť pravdu. O deň neskôr odosielanie produktov z kordónu znamená to, že týždeň do ďalšieho výstupu. Využijem to, aby som zhromaždil čo najviac informácií. Zavolám Egorovi Ráctovi, s ktorým sme v 90. rokoch sprevádzali geológov. Pracoval so záznamami, určite si niečo pamätá. A aj tak, kým som písal, pohľad sklzol po mape. A presne na tom mieste opäť biele miesto. Bez súradníc, bez reliefu. Prosto prázdnota, ako by tam bola iná tajga. Egor Egorovič bol z tých ľudí, ktorých celý život je podľa hodín. V 90. rokoch riadil spojenie v geologicko-prieskumnej partii. Vtedy sme sa aj zoznámili.
Ja som ich sprevádzal od Zimníka až po severný bod na rieke Murdak. On šiel posledný s krabicou R-105 za chrbtom v prilbe a s železnou disciplínou. Spojenie udržal aj počas Vánice. Po rozpade kancelárie odišiel na dôchodok do Nižniansk. Niekedy sme si písali cez rádiovú sieť. Jeho volací znak bol pôvodný Liman 11. Ja som sa prihlásil k spojeniu bližšie k večeru, keď sa signál stabilizoval. Išiel som z koridoru do poľa, aby som neprekážal kovu strechy. Vytiahol som anténu, chytil jeho frekvenciu. Liman 11. Prijímam. Toto je Tajga 7. Volám poličnému. Odpovedz, ako počuješ. Ticho trvalo 20 sekúnd, potom cvaknutie, rušenie a známy hlas. Počujem ťa dobre. Čo máš, Valerii? Krátko som vysvetlil. Našiel som chatu v doline. Na mapách je prázdno. Postavená akoby nedávno, ale je zameraná na starinu. Vo vnútri sa žena predstavila ako Anna Ilinišna. Mala pohár s nápisom Geologická rozviedka 78. Na druhom konci sa mlčalo. Cvaknutie. On vypol šumový filter, znamená to, že sa zapol vážne. Anna Ilinišna, to určite ona povedala. Nepomýlil som sa. Jasne to povedala. Hovorí severne, ale zrozumiteľne. Vek 60 rokov alebo trochu viac. Varila polievku. Všetko ako v starých zimoviskách. Počúvaj pozorne. V 81. roku sme mali partiu dočasného zakladania. Pracovali sme južnejšie, ale jeden vývoz sme robili na túto lokalitu. Vtedy bola zaznamenaná anomália. Seizmika, tepelné toky, rádioaktívne pozadie skákalo. Poslali sme skupinu 10 ľudí. Väčšinou muži. Ženy neboli ani v evidencii, ani v sprievode. A čo? Po 4 dňoch spojenie zmizlo. Všetkých vyzdvihli helikoptérov, okrem jedného technika. Oficiálne zaostal za skupinou, nenašli ho. Potom sa oblasť uzavrela. Do konca 80. rokov bol v povoleniach zaznamenaný ako zóna špeciálneho dohľadu. Potom prázdnota. Archívy presunuli do Novosibirska. A meno technika alebo fotka. Bol jeden report. Tam sa myhla priezvisko Ilin. Ale Ilinišna, to je buď náhoda, alebo... Znova cvaknutie, rušenie. Na chvíľu vypadol z éteru, potom sa vrátil už tichšie. Mali sme jednu legendu. V 92. som dostal balík na dešifrovanie. Text bol zvláštny, objekt stabilný, obsluhovaný, kontakt minimálny, bez podpisov, len tvoje koordináty. Vtedy som si myslel, že je to porucha. Teraz nie som si istý. Chcel som ešte položiť otázku, ale signál náhle klesol. Cvaknutie a ticho. O minútu som opakoval výzvu. 3-krát bez odpovede. Zložil som anténu, všetko som presne zapísal do zápisníka, sadol si k peci. Hlavu mi hučalo. Ak v tej oblasti naozaj bola expedícia a ak niekto zostal, kto teraz je tá žena? Prečo je tam? Kto ju zásobuje? A prečo oficiálne o nej? Nie sú to len riadky. Niečo sa tu nezdalo. Príliš čisté, príliš premyslené. Buď je to niekým podporovaný objekt, alebo je to pamäť, ktorá prijala formu. V každom prípade nebolo cesty späť. Vedel som, že tam pôjdem znova. Počasie sa rýchlo zhoršilo. Najprv sa vietor zosilnil, začal dvíhať drobný suchý sneh z otvorených plôch, zasypávajúc chodníky.
K obedu sa obloha zatmela, začala hustá výchrica, ale trasa bola rozhodnutá. Sedieť na koridore nebol variant. Muselo sa zistiť, či chata zostala, či sú stopy, čo sa za tie dni zmenilo. Pripravoval sa rýchlo. Termooblečenie, počiarkovník. Šiel bez zastávok, priamo cez lok, obchádzajúc poľovnícku búdu. Chcel sa tam dostať predpoludním, kým svetlo nezačalo ustupovať do sivosti a hmly, ako to býva často v zime. Pri príchode k Lašbine hneď som pochopil, že niečo nie je v poriadku. Na mieste, kde ešte pred dňom stála chata, teraz bolo rovné čierne miesto. Spálený úsek zeme akoby sa vznášal. Sneh okolo sa roztopil, pôda bola sivá, miestami ešte vlhká. Popol žiaril. Ani jedna doska, ani zvyšok pece, ani strecha, nič, ako by to tam ani nebolo, ako by som si všetko vymyslel. Ale zápach bol skutočný. Teplá spálenina zmiešaná so zemou a zvyškami popola. Prešiel som po okraji miesta. V strede rovná plocha, štvorcová, trochu väčšia ako 10 metrov na každej strane. V rohoch 4 preliačiny. Také zostávajú, ak stáli opory alebo trámy. Pôda pod nimi bola poškodená, pevná. V jednej z nich trčal klinec, starý armádny, so hlavičkou pod kladivo. Takto ho vtláčali v 70. Nemohol som ho vytiahnuť, držal sa pevne. Obšiel som obvod. Žiadne stopy. Sneh okolo bol rovný. Nebolo žiadne ťahanie ani roznos. Iba jedna línia vedúca na severozápad. Tenký stopa od pásu, trochu utopená v snehu, bolo vidno, že prešiel ťažký snežný skúter. Nedaleko zákruty som si všimol stopu od opory, keď sa náklad vykladá alebo umiestňuje na oporu. Tam bol aj kúsok syntetického vrecka s označením Fond 79 INF číslo 3011 2212. Všetko som odfotografoval v zápisníku, urobil schému. Rozmery, hĺbka stôp, smerovanie. Stalo sa jasným, že niekto všetko vyviezol za jednu noc. Rozobrali to úplne, spálili to, čo nezobrali. Na otázku prečo. Prečo to jednoducho nezanechali? Prečo to spálili? Odišiel som na 100 metrov, sadol na guľatinu, pil čaj z termosky. Hlavu som mal ako v zovretí. Nemohol som pochopiť, komu to je potrebné a čo to bola za chata, ak ju tak rýchlo a tak dôkladne odstránili. Čo vnútri bolo tak dôležité, že bolo potrebné vyčistiť dokonca aj komín. Po návrate som sa ešte raz pozrel na miesto. Na spálenej zemi som našiel fragment drôtu, skrútený, medený, s výškami izolácie. Vyzeralo to ako od starého armádneho kúrenia alebo prístroja. Vedľa lesklý úlomok skla okrúhleho tvaru s bublinkami. Také sklo sa dávalo iba na objektoch dočasného umiestnenia, často laboratóriách. Všetko som zapísal do denníka, odfotografoval, zmeral súradnice s navigátorom. Pre istotu som označil miesto na mape, zapísal osobitne na list. Objekt číslo 1. Stav zničený. Stopy vyvážali rýchlo. Popolisko bolo kontrolované. Pred odchodom som ešte chvíľu stál. Mlčal. Sneh padal rovno, bez vetra. Vzduchom sa šíril zápach spáleniny. Odchádzal som s pocitom, že som videl nielen stopy, ale aj niečiu prácu. Rýchlu, presnú, bez zbytočných pohybov. Takto sa neukrýva nelegálny lov, takto sa ukrývajú stopy vybavenia. Ale hlavnej odpovede som nemal. Čo to bola za chata a kým bola Anna Ilianiezena? Po návrate na hraničný priechod som strávil niekoľko dní bez vychádzania, nie zo strachu, skôr z prehodnotenia.
Denník som doplnil suchými faktami, otvoril staré archívy, spomenul si na jeden epizód, ktorý sa mi predtým zdál bezvýznamný, takmer každodenný. Bolo to na jar 87. Potom som podľa rozdelenia sprevádzal skupinu geofyzikov z inštitútu k observačnému bodu na severozápade. Krajina mi vtedy nepripadala zvláštna, iba ďalší výjazd. V zložení skupiny bolo 5 ľudí, 2 technici, radista, vedúci skupiny a mladý laborant. Zodpovedal som za transport a trasu, viedol som ich od dočasného obydlia k šachte, kde sa plánovali merania. V jeden z dní sme narazili na starú zemľanku. Nebola označená na mape, ale vyzerala upravene. Drevené steny, spálený vchod, tabuľka s ošúchaným nápisom, ledva čitateľná a bod ilejiny. Vtedy sme sa rozhodli, že je to starý geológ a nepripisovali sme tomu význam. Ale vo vnútri sme našli kovový kufor, ťažký. Najprv sme si mysleli, že sú v ňom nástroje, ale keď sme ho otvorili, našli sme papiere, tabuľky, mapy, schémy. A hlavne nejaký protokol s pečiatkou, slúži na služobné účely. Zapamätal som si iba útržky, odchýlka po osi, úroveň pozadia nad povolenou hodnotou, sekundárne ohnisko. Bolo tam aj meno Ilianič. Vtedy som sa na to nepýtal, ale teraz, hodinu po náleze, nás zastavil vrtuľník. Priletel bez predchádzajúceho vyžiadania. Prišli 2 v civilnom, ale s úradnými dokumentmi. Ukázali príkaz, zobrali kufor, zapísali mená všetkých, ktorí videli obsah. Poprosili nás, aby sme mlčali a po týždni celú skupinu presunuli do inej oblasti bez vysvetlenia. Vtedy som to pripísal na bežnú byrokraciu. V tých rokoch sa to stávalo. Ale teraz, po 30 a viac rokoch, som pochopil, že nás vtedy jednoducho odstránili. Informácie utajili a hlavné meno bolo Ilianič. Náhoda alebo Anna Ilianičná je ozvenou tejto histórie. Prehľadal som staré zošity, našiel schému, ktorú som robil v tom istom roku. Na okraji listu boli súradnice. Skontroloval som, bod zodpovedal oblasti, kde sú teraz spáleniská. Možno nie v metroch, ale v rámci radísu 150. Vychádza to tak, že v 80. rokoch boli na tomto mieste už objekty a niekto alebo niečo bolo natoľko dôležité, že to museli vyčistiť. V hlave sa začala skladať chalupa, žena, dokumenty, vyčistenie. Otázok pribúdalo, ale už bolo jasné, že to všetko súvisí a nie náhodou som sa tam dostal. Vytiahol som zápisník, zapísal. Ilianič. Priezvisko z 80. rokov. Kufre, dokumenty, vyčistenie. Náhoda je vylúčená. Skontrolovať cez geofyziku. Nižšie sú súradnice, dátumy, mená. Pre každý prípad som urobil kópiu stránky, zabalil ju do polietylénu, položil pod dosky v tom mieste, kde vždy držím dokumenty. Pocítil som, že to je len začiatok. Chystal som sa bez zbytočného rozruchu. V batohu iba nevyhnutné, mapa, navigátor, ďalekohľad, teplé oblečenie, suchý racion na 2 dni, starý kompas, náhradné batérie, fotoaparát, zápisník, nôž, puška a náboje. Vyšiel som skoro pred úsvitom. Sneh praskal pod lyžami, ale vietor bol na mojej strane, ľahký zo severu. Znamenalo to, že všetko, čo je predo mnou, budem cítiť skôr, ako uslyším. Išiel som po ceste cez starý Smrekovec, k poludniu som sa dostal k pozorovaciemu bodu. Veža sa ešte držala, aj keď bola námraza. Vydal som sa po skríkaných schodov, dlho som sa pozeral smerom k spálenisku. Miesto bolo čisté, žiadny dym, žiadne stopy. No cez ďalekohľad som si všimol čudnosť. Na svahu smerom na juh od plošiny bol sneh primeknutý, ako by tam nedávno niekto prešiel.
Dve jasné línie ako od lyží, ale širšie. Rozhodol som sa obísť to. Sneh pod nohami už nebol taký drsný, ako by tam niekto prešiel a potom ho vietor zasypal, ale nie úplne. Po 300 metroch som uvidel otlačok. Stopu, ktorá nebola zvieracia a bola nezvyčajná. Dezén bol jasný, vojenský. Pätka široká, špička so zosilnením. Moderná armádna obuv nie menej ako veľkosť 45. Krok rovný smeroval na východ pozdĺž potoka. Ísť ďalej bolo riskantné, ale zastaviť sa bolo ešte horšie. Po 100 metroch som počul chrumkanie. Nie moje, ani zvieraťa. Kroky. Rýchlo som sa schoval, zastrčil sa. Kroky sa približovali, rytmické, ťažké. Potom zastavenie, ticho, pauza a znova sa pomaly vzdialili bez zhonu. Nevystrkoval som sa, počkal som na ticho. Po minúte som sa dostal na stopu, ktorá viedla smerom k starej stojanke, nešiel som hneď, vrátil som sa na vyhliadku, sadol som si, vytiahol brzdu. Rádiostanica bola v poriadku, ale keď som prepol na hlavný kanál, počul som hluchý praskot. Potom akoby niečo dýchalo. Nie hlas, nie zvuk motora, práve dýchanie ťažké ako cez respirátor. Vypol som, skontroloval čistotu, prázdno. Pomyslel som si, že technika blbne. Ale v tom istom momente na obrazovke navigátora zmizol trek trasy. Jednoducho zmizol. Ostala len štartovacia bodka a nič viac. Skúšal som reštartovať bez výsledku. Zložil som si rukavicu, vytiahol zápisník, zapísal. Rádiostanica, rušenie, navigátor, porucha, pozorovanie, stopa, kroky, vzdialenie. Niekto pracuje blízko. Potom koordináty, smer, poznámka, nepribližovať sa bez pozorovania. Sklonilo sa to skoro. Zostúpil som z vyhliadky, šiel k starej strážnej búdke. Brvná už dávno zhnili, dvere sa držali na jednom klinci. Rozpálil som pec, uvaril čaj. Vo vnútri ticho. Ale pocit bol silný. Niekto ide za mnou. Nezlenivý ide po mojej stope. V noci som sa prebudil 3-krát. Raz som presne počul, ako niekto prešiel po verande. Pomaly, s pauzami. Vytiahol som zbraň. Nikto. Len stôp bolo viac než cez deň. Jeden starý, môj, druhý čerstvý a tretí neúplný, ako by niekto kráčal, ani sa nedotýkal zeme. Do denníka som zapísal, niekto blízko nekomunikuje, ale zaznamenáva moje činy. Možno pozorovanie s cieľom kontroly. Nebezpečenstvo sa neprejavilo. Na svitaní som sa pripravoval. Vyšiel som skôr, než som plánoval. Nie preto, že by som sa zľakol, ale preto, že som cítil, že od tohto momentu sa všetko vyvíja inak. V strážnej búdke, kde som sa zastavil na noc, som večer zapálil pec. Dreva bolo málo, ale teplo vydržalo. Steny praskali, v rohu fúkalo, ale celkovo sa dalo spať, len som nemohol zaspať. Zdalo sa, že vzduch vo vnútri tlačí. Neutlmí. Presne tlačí. Ako sa to stáva na miestach, kde nedávno niekto dlho stál potichu a pozoroval. Zamkol som dvere na zámok, položil som zbraň k nohám, zapol rádiostanicu, hluk, sotva rozlíšiteľné praskania, ako by niekto preladil frekvencie. Na 4. kanáli pozadie hučalo. Podobné tomu, čo sa deje blízko pracujúceho transformátora. Ibaže transformátory tu neboli. Vôbec nič nebolo. Do zápisníka som zapísal všetko, čo som si pamätal o chatke, o žene. Nakreslil som približný plán interiéru. Podpisy, hrniec, šálka, smalt. Tkanina, hrubá, ručne šitá. Osobitne meno Anna Ilejnišna.
Nižšie dátum, koordináty, smer vstupu, zloženie pachov. Potom dodal, stav izby je teplý, objekt nie je zaznamenaný na mapách. Fyzicky potvrdené, neskôr zničené. Na poslednej strane zápisníka som urobil osobitný záznam. Ak sa nedostanem do kontaktu, odovzdať údaje Egorovi alebo cez kanál 7 a 56. Všetko, čo viem, je tu. Keď som vypol čelovku, v tme ostal len sporák, ale aj ten sa ukázal ako nespolehlivý. Z praskania dreva sa ozývali zvuky. Najprv ako kvapky, potom akoby po stene niekto prešiel rukou. Pomaly, s námahou. Zväčšil som svetlo na maximum. Nič, stopy pri verande nepribudli. Vošiel som, posadil sa pri sporáku, nesnažil som sa zaspať, len som čakal. V nejakom okamihu ma začalo ťahať, ale namiesto spánku som počul akoby ženský hlas, no hluchý. Nechoď do nížiny. A akoby to nebol hlas, ale myšlienka, ktorá prišla bez slov. Zrazu som sa zobudil. Hodiny ukazovali 3:15. Sporák dohorieval, v izbe bola tma. Rádiostanica opäť praskala. Rozhodol som sa, nie je potrebné čakať na svetlo. Zbalil som veci, vyšiel. Na verande ležal papierový lístok. Bez slov, len štvorec s bodkou a šípkou. Smer, juh-západ. Papier bol vlhký, ale nerozmočený. Takýto vojenský papier sa používal v dokumentácii do 90. rokov, odkiaľ sa vzal. Zdvihol som ho, vložil do vrecka, odišiel rýchlym krokom, takmer sa neobzerajúc. Za mnou žiadny hluk, žiaden vietor, len tieň, ktorý išiel akoby vedľa, ale trochu nabok. Do poludnia som šiel mlčky, ani som si nerobil poznámky. Nie preto, že by som nemal čo povedať, ale preto, že všetko, čo bolo potrebné, už bolo zapísané v noci. K poludniu som prišiel k starému poľovníckemu táboru, ktorý nebol využívaný minimálne 15 rokov. Tu bol kedysi dočasný základný bod. Niekoľko chát, sauna, prístrežky. Teraz ostali len zhorené kolíky a jeden naklonený srub bez strechy. Plánoval som si odýchnuť pri potoku a overiť smer, ale všimol som si stopy. Nie čerstvé, ale jasné, 2 stopy. Jedna od armádnych topánok, široká a sebavedomá, druhá mäkšia, akoby čižmy. Obe smerovali k miestu popola. Skontroloval som navigátor. Body sa zhodovali s miestom, kde predtým bola chata. Rozhodol som sa ísť po stope. O 400 metrov som uvidel tábor. Práve uprostred lesa v prehlbinke. Armádny stan, kamufláž, natiahnutý pod sieťou. Vedľa 3 plastové kontajnery, jasne vojenského vzoru. Zloženie, jeden suchý box, jeden s označením elektroinštalácie, tretí prázdny bez znakov. Vedľa ohnisko, udupa na zem. Nepribližoval som sa, pristúpil som otvorene, s puškou na pleciach, ruky na dohľad. Z stanu vyšiel muž asi 40-ročný v čiernom uniformu bez identifikačných znakov. Iba na rukáve obdĺžnikový nášivka, ale bez nápisov. Druhý v kapucni držal tablet, niečo snímal z vybavenia. Keď ma uvideli, obaja stuhli. Prvý prehovoril. Pokojne, bez napätia. Vyšli ste mimo trasy, súdruh. Oblasť je obmedzená. Po akej línii idete? Voľná trasa. Starý zimník. Žiadne oznámenia o obmedzení neboli. Toto je dočasná oblasť. Zostať tu sa neodporúča. Prikývol som na tábor. Terénne práce. Preskúmanie. Geológia. Pozrel som sa na boxy. So záznamom geológie sa nerobí. Je to optika.
Možno tepelná technika. Neodpovedal, len prišiel bližšie, položil mi ruku na plece. Neostro, ale cítil som to. Odíďte. Sem sa už nevrátite. To nie je varovanie, to je prosba. Pauza, sekunda. Prikývol som, otočil sa, kráčal pomaly. Oni ma nesprevádzali. Rádiostanica mlčala. Za mnou nebolo počuť kroky. Keď som sa vzdialil na kilometer, odbočil som z cesty, zastal za jedľou. Cez ďalekohľad stanica už bola zbalená. Ľudí nebolo vidieť. Na mieste zostali len utlačené škvrny a stopa pásu odchádzajúca na sever. Do denníka som napísal kontakt potvrdený. Ani vojenskí, ani civilní nevedia o pozorovaní, kontrolujú. Chatu pravdepodobne demontovali, príčiny neodhaľujú, radia nevracať sa. Ale už som pochopil, to nie je len rada. To je hranica a ja som ju prekročil. Po návrate na pohraničie prvé, čo som spravil, bolo nadviazať kontakt s Egorom. Predtým varoval, že história nie je jednoduchá a radil byť opatrný. Teraz som mal fakty, ktoré nemohli existovať. Ľudia na mieste, technika, zmiznutá chata, priame spojenie. Bolo treba skontrolovať detaily. Volací znak Liman 11. Frekvencia 7 a 56. Najprv bežný šum, potom cvaknutie. Odpovedal ako vždy pokojne. Liman 11 na príjme. Valerii, si to ty? Ja. Kontakt bol. Chata zmizla. Ľudia pracujú nevojenští. Nástroje, optika, možno geofyzika. Povedali, odíď. Prosba, nie hrozba. Žena Ilianičná bola spomenutá. Potvrdenie je. Čo robiť ďalej? Na druhej strane éteru ticho. Niekoľko sekúnd, potom krátky nádych, ako by sa chystal niečo povedať. A zrazu sa hlas zmenil, stal sa suchým, cudzím. Ukonči prenos. Nenadvezuj spojenie. Opakujem, nenadvezuj spojenie. Po línii Ilianič. Prenos sa preruší. Cvaknutie, šum. Snažil som sa znova zavolať bez odpovede. Asi 10 minút som skúšal frekvencie, potom som prešiel na rezervný kanál. Pusté. Ani šum. Ako by kanál zablokovali. Nechal som prijímač zapnutý. O hodinu žiadny signál. Do denníka som zapísal spájanie s Egorom prerušené v momente spomenutia objektu. Predtým potvrdenie faktov, prerušenie úmyselné alebo technické, podozrenie na zásah. Na druhý deň som šiel do okresného centra, spojil sa s dispečerom správy, požiadal o spojenie s rádiostanicou v Nižnej Janskej. Odpoveď prišla krátka. Taký zamestnanec už nie je v evidencii. Prepustený z dôvodu zdravotného stavu. Spojenie nemožné. Požiadal som o presný dátum. Odpoveď 25. januára. To bolo presne deň po našej poslednej komunikácii. Začal som volať priamo. Miestna komunikácia držala zle, ale v telefónnom zozname bol jeho číslo, odpovedala žena. Hlas znepokojený, starý. Egor nie je. Zobrali ho, povedali, mŕtvica, ale on sám odišiel. Bez vecí dokumenty nevrátili. Nič neviem. Na tom sa spojenie preruší. Vrátil som sa na pohraničie, skontroloval denník volaní. Naposledy Egor nadviazal kontakt večer 23., potom ticho. Otvoril som zošit, prelistoval záznamy.
Všetko, čo sa týkalo Ilianičnej, som si označil osobitne. Vypracoval som na liste súvisiace zmiznutia kontrola informácií. Objekt uzavretý, možno prísne tajný. Ostal som sám. Spojenia niet, podpory niet. Aj vedenie v lesníctve začalo odpovedať jednoslovne, bez záujmu. Raz som počul cez rádiostanicu. Nezaujímaj sa, Valerij Nikolajevič, to nie je naša úroveň. Pochopil som, že všetko, čo teraz robím, robím sám. A ak pôjdem ďalej, cesta späť už nebude. Večer, keď som prehľadával starú truhlicu na povale strážnice, našiel som otcov zápisník. Ošúchaná obálka, zožutnuté strany. Pamätám si ho ešte z detstva. Otec vždy písal rukou presne, kapilárnou perom. Tento zápisník nosil na výlety, viedol ho od 60. rokov. Po jeho smrti som si ho uchoval ako pamiatku, bez toho, aby som doň veľmi nahliadal. Ale teraz, po všetkých udalostiach, som sa rozhodol pozrieť sa naň podrobnejšie. Pomaly som prechádzal stránky. Mnohé sa týkali zvieracích chodníkov, trás, poveternostných podmienok. Boli tam náčrty stôp, stručný popis ukrytí. A zrazu na jednej stránke, datovanej januárom 69. roka, krátka poznámka, na juh od Medvedieho kľúča. Žena vo vatovke bez lyží ide po snehu. Stopy niet. Pozerá priamo, oči ako u severnej líšky. Spýtal som sa, mlčí. Potom povedala, tuto bolo, teraz to nebude. Odišla do jedliny. Miesto je zakopané, označené. Prečítal som si to dvakrát. Koordináty, ktoré uviedol otec, sa takmer zhodovali s tými, kde bola chata. Nie v metroch, ale v rámci jednej preľbiny. Znamená to, že už v 60. tam niekto bol. Žena, počiarkovník. Fotoaparát Zenit s nabitou filmom, skontrolovaným už na hranici, armádny kompas, 2 suché potravinové balíčky sovietskeho vzoru zo zásob, ktoré sa uchovávali v skrini pod lavicou. Nôž, fľaša s vodou, zapaľovač, náhradná batéria k rádiu, blok a pero. Samostatný list s koordinátmi prilepený na vnútornej stene ruksaku. Pušku som si nevzal, už to nemalo zmysel. Všetko, čo malo nastať, sa stane bez účasti zbrane. Nebolo to už o ochrane, bolo to o porozumení. Na stole som zanechal poznámku pre dcéru. Bola jediná, komu som dôveroval. Sveta, ak sa nevrátim, nehľadaj. Všetko potrebné je v tomto ruksaku. Mapa, zápisky, film. Nepredávaj nikomu okrem tých, ktorí vedia. Ak zavolajú a povedia, že som odišiel, never. Išiel som tam, kde kedysi bol odpoveď. Len som nevedel, že je pod našimi nohami. Otec zavrel dvere, zamkol. Kľúč nechal pod podlahou, ako vždy. Išiel som smerom k doline cez jedľový lesík. Sneh pod nohami bol hustý, suchý. Počasie bolo tiché. -22. Ideálne podmienky na pozorovanie. Išiel som bez zastavenia. Po 2 hodinách som sa dostal na starú cestičku, odtiaľ priamo k miestu, kde bolo popolisko. S každou 100 metrov som cítil, že sa miesto mení. Vzduch bol iný, zvuk tlmenejší, ani vtákov nebolo. Vetvy okolo boli rovné, ako by niekto ručne prečesal les a žiadne stopy vôbec. V bodu som prišiel bližšie k obedu a zastavil som sa. Chata stála. Žiadne popolisko, žiadne prázdne miesto, skutočné, nové. Trámy čerstvé, svetlé. Rúra lesklá, nerezová. Strecha čierna, plechová. Okna moderné, s dvojitým sklom. Okolo stopy po pásovej technike a bokom taška.
Označenie krmiva, séria 03123. Znamená to, že objekt je zásobovaný, znamená to, že nie je opustený. Sadol som si v jedlinách, vytiahol ďalekohľad, dlho pozeral. Vnútri pohybí za záclonou silueta. Ale to nebola silueta Anny. Vysoký, široké plecia. Muž v čiernej uniforme sa pozerá von oknom. O sekundu sa záclona zatvára. Tak som sa nepriblížil, len som zapísal. Chata funguje, konštrukcia nová. Prítomná osoba, objekt živý. Zásobovanie aktívne, žena chýba. Možno zmena operátora. Koordináty sú rovnaké, maskovanie zložené. Otočil som sa, pomaly odišiel smerom k starej cestičke. Chrbát nesvrbel, nohy sa netriasli, všetko bolo pokojné. Len sa stalo jasným, že chata nikdy nezmizla. Ona sa jednoducho ukazuje len vtedy, keď je to potrebné. A teraz sa ukázala, aby som pochopil, že za tým niekto stojí a stojí už dávno. Vydal som sa na miesto na nasledujúci deň pred svitaním. Chcel som sa uistiť, či to nie je omyl, či to neboli hry rozumu po všetkých obavách a bežených nociach. Ale chata bola na svojom mieste, tá istá, ktorú som videl včera. Nová, správna, s lesklou rúrou. Žiadne stopy snehu na streche, ako by ju čistili. Alebo možno proste tepelné straty sú také, že sneh sa neukladá. Priblížil som sa bližšie, snažil som sa ísť opatrne po starej línii logu, kde bola pôda zamrznutá a krok nevydával hlboký zvuk. Na vzdialenosť 50 metrov som sa zastavil, kľakol som si s ďalekohľadom. Okno. Záclona je pootvorená. Za sklom tá istá silueta. Muž stojí chrbtom. Čierna uniforma, na rukáve biela nášivka. Nepodarilo sa mi rozpoznať, čo na nej je. Na prahu bol plastový box z tých, ktoré používajú na zásobovacích základniach. Vedľa ležal otvorený sáčok s krmným zmesom. 3 stopy od topánok. 1 pri dverách, 2 na prístupe. Protektor trojitý armádny. Žiadne stopy po žene, žiadny vatník. Všetko striktne, čisto podľa postupu. Obšiel som chalupu po oblúku z južnej strany. Tam bol úzky priestor medzi kmeňmi, cez ktorý bol jasný pohľad na okno kuchyne. A v tento moment som videl, muž prichádza, v rukách notebook, pokladá ho na stôl. Kábel odchádza pod parapet, znamená to, že vo vnútri je zdroj napájania. Možno generátor, znamená to, že objekt je trvalým prítomným. Zrazu bolo jasné. Chalupu vymenili, neprestavali, neobnovili, ale presne vymenili. Prispôsobili podľa súradníc, vyviedli podľa parametrov, ale vo vnútri je úplne iné. Žiadna piecka, žiadny liatinový hrniec, žiadna vôňa ihličia. Tu už nič neskladovali. Tu pracovali. Vrátil som sa k jeleníku, sadol si, vytiahol zápisník, zapísal. Objekt bol zmenený. Anna Ilejnišna chýba. Na mieste je personál mužského pohlavia. Forma uzavretá, vybavenie digitálne. Znaky stacionárnej činnosti. Maskovanie bolo čiastočne zachované. Verzia. Prevod objektu z jednej štruktúry na druhú. Cieľ neznámy. V tento moment som pocítil za chrbtom pohyb. Žiaden hluk, žiaden krok, len posun vzduchu. Pomaly som sa otočil. Na svahu stál druhý človek. Kamufláž, tvár v maske. V rukách mal tablet. Nepohyboval sa, len stál a pozeral. Nedal som to najavo. Zapísal som do zápisníka ešte jeden riadok. Kontakt pasívny. Pozorovanie priame, zásah chýba.
Stál som ešte 10 minút, potom som sa obrátil a odišiel. Nikto sa ma nepokúsil zastaviť. Nepricestoval žiadny zvuk ani signál. Iba v rádiu po 20 minútach cesty prešiel šum, nízky, takmer nepostrehnuteľný. A fráza, ktorú som si zapamätal doslovne, objekt vizualizovaný, výmena potvrdená, zásah nie je potrebný. Vypol som rádio, zrýchlil som. Cesta späť bola ťažká. Nie z únavy, ale z toho, že všetko sa dostalo na svoje miesto. Toto nie je legenda, toto je živý systém, zamieňaný, uzavretý, kontrolovaný. A ja som sa stal jeho súčasťou alebo svedkom, čo môže byť horšie. Zostalo len jedno, odovzdať súradnice a dať bodku. Na hranicu som sa vrátil večer. Sneh sa zosilňoval, obloha bola nízka, les akoby sa pritlačil k zemi, kontúry zmizli. Všetko, čo bolo za mnou, pôsobilo ako sen. Ale zápisník, film a vôňa Gary na oblečení nenechávali žiadne pochybnosti. Hneď som sa zapísal do denníka. Súradnice, popis objektu, vizuálne znaky, poznámka o zmene štruktúry. Podpis obvyklý, bez zbytočných symbolov, ako vždy. V Kuzmíne na konci som pridal, objekt odstránili, pracovali rýchlo. Možno výmena, maskovanie, pozorovanie sa vedie. Signál bol, odpoveď nie je potrebná. Všetko som si zložil, opatrne som zložil veci, fotoaparát som schoval do kovového boxu, zápisník tam tiež. Pečať obvyklá lesnícka, ale vedel som, že ju nikto nesiahne. Nie preto, že je to zakázané, ale preto, že sa nikto nebude zaujímať. Sadol som si za stôl, zapol lampu. V izbe bolo ticho, rádio hralo. Za oknami žiadne svetlo, žiadny zvuk. Dokonca aj strážne psi na iných hraniciach mlčali. Všetko akoby sa zadržiavalo. Zrazu som pochopil všetko, táto trasa je skončená. Nebude opakovaného výstupu, nebude prekontrolovania. Všetko, čo malo byť, som videl, získal. Zdokumentoval. Systém mi umožnil prejsť raz a teraz čaká, že pochopím, druhá šanca nebude. Na hrod nad stolom som zavesil časopis. Tak robil otec. Tak robili všetci, ktorí pracovali o samote v tajge. Posledný záznam by mal byť viditeľný nie pre nadriadených, ale pre toho, kto príde a bude čítať. Sneh sa zosilňoval. Lampu som zhasol, sadol si k oknu a dlho pozeral smerom dielnika. Tam za prekážkou nič nebolo. A v tom istom čase všetko. Teraz som vedel, že existujú miesta, kde nie sú dôležité mapa, dokumenty a dokonca ani pamäť, pretože sami o sebe rozhodujú, koho vpustiť. A keď je trasa skončená, ďalšia bude iná. Možno jednoduchšia, možno nebude vôbec. Ale teraz som presne vedel, že niekde v hlbokých lesoch je chalupa, ktorá neexistovala. A viac nepotrebujem nič.